tá precisando de férias de novo. Dolar sa ide rozpadne. Totálne sa ide rozpadne. Chodíš na smeny, či len práve? Na smeny, na deň. Ale ty nezme za smeny. To zatiaľ chvala Bohu. To je tam do toho? Páďo, prečisto, vieš. Chodíš na smeny, či len právo? Na smeny, na deň. Ale ty nezme za smeny. To zatiaľ chvala Bohu. Ej, ešte koni keby to je to môj fotbal. No to však dostane po hlave, je spokojne. A hodil pod pahadinu, to bola zobra. Majú kryne? Nie, nie, oni to vydobili. Ale na hlavu vstupu to je vám dajú. Spravila tento, ne? Chcela pýtať inžinierka. Hej, dala si fotku. Prehľadu. Prehľadu. To ale je. Kapitán. Tá už čo, to môže ísť na dovolenku. Dá sa pozerať, ne? Aj ten copek má jak Ronaldinho. Ja aj na onom. Do ťa ťahali. Dobrá otázka. Majetko mu bude zavadať. Zadu. Ty golo, to je pás. Ide Vlado. Udri ho.
Ale tak by to, čo provol, to je dávka, lebo to je jednotka. Jo, ja som to vzal. Podobne, ak je podmienčujúca, ale provokáta, svoj, aj to ešte kolo. Polo, ale ste aj neviem. Čo nás takto? Ja mám unikát, chlapci, prvýkrát za celý svoj život. Solo, solo! Ernest, ďuko tam! Ježíš, domino! Ale čo do súboja, do pehroty. A keď on urobí pol kroka ďalej a ten nastaví nohu, to je odtav, zrejme naletil na to. A tak toto, ja proste neviem, aký zápas bol tam v tom rešiu. Mhm. Ja sa ešte stážoval. Počúvajte, za to boli také kvalitné. A potom čo som jedol, polovicu z meza alebo dobu? Rišo, zádu sa zobuďte! Nie vzadu, nedobre kričiť na nich. Ah,